Aj záznam. Takže. Moje meno je Jozef Ileš, tí, čo ma nepoznáte. A s projektom Skyway sa ja osobne zaoberám už takmer 3 roky. Teraz v júni to budú 3 roky. Takže myslím, že za ten celý čas som si o tom naštudoval dosť veľa materiálov, či už rôzne články, videá a ďalšie dokumenty. Od začiatku ma tento projekt uchvátil a hneď od prvého dňa som vedel, že to má zmysel a má to obrovský potenciál. Takže dnes sa celý čas budeme baviť o doprave, konkrétne o novej inovatívnej doprave pod názvom Skyway. V prvej časti sa pozrieme na tú aktuálnu situáciu, aká je v doprave, kde to celé smeruje, prečo ten Skyway tu musí prísť, či sa to niekomu páči alebo nie. V podstate to je jediné riešenie v súčasnosti. Určite časom prídu ešte aj nejaké ďalšie riešenia, ale takéto masívne zatiaľ nie je žiadne. No a pozrieme sa aj na aktuálnu situáciu v tomto projekte a v poslednej časti hlavne to, že čo nám to všetko môže priniesť, jednak z pohľadu zákazníkov, čiže tých cestujúcich, aké výhody to prináša, no a potom aj, ak sa rozhodneme finančne podporiť tento projekt, tak aké výhody nám to prinesie z pohľadu tej finančnej budúcnosti. Takže verím, že najzaujímavejšia bude práve tá posledná časť, ale poďme pekne po poriadku. Takže čo sa týka tej súčasnej dopravnej situácie, verím, že mi dáte za pravdu, že nevyvíja sa dobrým smerom, že z roka na rok by som povedal, že je to horšie, niekedy pomaly už z mesiaca na mesiac. Je stále viac aut na cestách, pravidelné sú dopravné zápchy, bývajú stále väčšie problémy s parkovaním. To vidím už aj ja, čo pochádzam z malého mestečka na východe Vranov nad Topľou. A už teraz je oveľa väčší problém niekde v meste zaparkovať ako pred pár rokmi. A každým rokom sa to zhoršuje. A to sme v malom meste. Tie väčšie mesta majú oveľa väčšie problémy a oveľa väčšie problémy ako na Slovensku majú iné krajiny, napríklad Afrika, Ázia a podobne. Takže či sa niekomu páči alebo nie, tak tá zmena musí prísť, lebo tento stav nie je trvalo udržateľný. No a tým, že tie veci sa zhoršujú, pravidelne meškajú aj vlaky, aj lietadla občas meškajú a hlavne tie dopravné zápchy na cestách, tak jediný priestor, ktorý ešte zostal nevyužitý, je práve tá druhá úroveň, ako to vidíte teraz na svojom monitore. Čiže presne tento priestor ide riešiť Skyway, keďže sa bavíme o nadúrovňovej doprave, ktorá bude v rôznej výške nad zemou. Bude to záležať hlavne od reliefu krajiny, čiže podľa toho, kde aký bude terén a kde sa budú tieto trate stavať. Čo je dôležité, tak bavíme sa o medzinárodnom projekte, pretože tie problémy v doprave majú všetky krajiny, niekde viac, niekde menej. A preto je záujem z celého sveta o túto novú inovatívnu dopravu. A už teraz tento projekt podporujú ľudia z vyše 200 krajín, čiže z celého sveta. Aj rôzne celebrity a rôzni významní ľudia už sú v tom zapojení, aj rôzni vládni predstavitelia, pretože práve tí najviac potrebujú riešiť tú dopravu pre to obyvateľstvo v tej danej krajine, kde žijú a kde sú pri moci. Rovno poviem, čo sa týka Slovenska, uvidíme, ako to bude u nás a v Česku, pretože Európa je veľmi byrokratická, by som povedal, čiže presadiť tu nejaké také nové veci nebude len tak.
Nehovorím, že sa to nedá, ale bude treba k tomu veľa povolení a rôznych tých papierov. Čiže sám som zvedavý, ako sa to vyvinie, ale na tento projekt sa treba pozerať hlavne z pohľadu zahraničia, pretože treba v takom arabskom svete tieto veci fungujú úplne inač, alebo v Ázii. A tam je to hlavne o tom, že ak sa tí hlavní ľudia, tí štátni predstavitelia rozhodnú, že to tam chcú, alebo v tých Emirátoch trebárs arabskí šejkovia, tak to tam budú mať a vybaviť tie papiere a tie povolenia už nie v takom markantnom stave, ako je to v Európe. Čiže tam veci určite budú rýchlejšie. Tento celý projekt, respektíve túto celú myšlienku vymyslel tento pán pod menom Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynalezca, podnikateľ a hlavný konštruktor strunovej technológie, na čom je to celé postavené. Je držiteľom viacero významných vynálezov, má ich vyše 140 a vyše 77 patentov už má v súčasnosti registrovaných po celom svete. Za svoju vedeckú činnosť napísal veľa dôležitých publikácií, vedeckých prác a rôznych monografií, no a samozrejme, že obdržal aj viacero významných ocenení, diplomov, certifikátov či medaily. Nebudem pána Junického dopodrobna rozoberať, lebo radšej vám dám do četu jeho osobnú stránku, ktorá je pravidelne aktualizovaná a tam si viete pozrieť veci ešte aj z jeho začiatkov. A to chcem zdôrazniť, že on túto inovatívnu technológiu strunovú vyvíja už vyše 40 rokov. Čiže nie je veľa projektov na svete celkovo, ktoré by mali také dlhé trvanie. A aj vďaka tomu je to prepracované do najmenších detailov a fakt, že teraz už na tom robí tým spolupracovníkov, rôzni vedci, ITčkári, konštruktéri, inžinieri a tak ďalej. Ale na začiatku bol len on a potom postupne mal jedného, dvoch spolupracovníkov a teraz už firma zamestná vyše 800 zamestnancov. A každým rokom sa ten počet samozrejme navyšuje. Čiže dôležitý fakt, že sa to rieši už vyše 40 rokov, a samozrejme, že aj pán Junický si preskakal veľa prekážok, bol aj obvinený, že je podvodník a takéto veci. Doteraz je dosť veľa aj kritických a negatívnych hlasov na internete, či už priamo o ňom, alebo o celom projekte. Ale treba si tieto veci overovať z overených zdrojov a kľúčové je si všímať fakty, pretože dnes nájdete negatívne informácie na každú jednu firmu, na každý jeden projekt, ale základ je, že či sú to pravdivé informácie, lebo na internete tým, že je sloboda slova, tak si relatívne môže hlásať každý, čo chce. Na druhej strane neznamená, že je to aj pravda. Takže preto o tom hovorím, lebo aj ja sa bežne stretávam, že veľa ľudí na to kýda, na celý tento projekt. Bohužiaľ, väčšina z tých ľudí nemá ani 20 z tých informácií, ktoré by o tom mali mať, aby sa vedeli nejako zmysluplne k tomu celému vyjadriť. Toľko z mojej strany. Ak budete mať nejaké otázky, tak určite bude priestor celkom na konci, ale verím, že tú podstatu vám poviem behom dnešného večera. No poďme teraz k tým technickým veciam. Celé je to postavené na tej strunovej technológii, ako som spomenul. A prečo strunová? Tak jednoducho vo vnútri sú predpäté struny. Sú to v podstate oceľové lana, ktoré sú napnuté, čiže tam je to predpätie.
Vďaka tomu predpeťu sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Naviac tie oceľové lana sú zaliaté v betóne a ten betón zasa zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. To znamená, že táto dopravná technológia je použiteľná za každého počasia. Či bude vonku plus 70 alebo minus 70 stupňov, tak nie je problém. Preto sa tieto trate dajú postaviť aj v extrémnych mrazoch, napríklad na Sibíri, alebo aj v extrémnych horúčavách niekde na púšti, treba v tom arabskom svete. Dokonca to odolá aj vlne tsunami do 20 metrov alebo narazovému vetru až do 250 km za hodinu a aj zemetraseniu až okolo 8. stupnice Richterovej. Takže takéto vlastnosti má táto strunová technológia. Naviac tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde rýchlosť pri vysokorýchlostnej doprave bude až 500 km za hodinu a neskôr aj viac. Naviac tam je takéto bočné koliesko, to je špeciálny systém proti vykoľajeniu, čiže tá bezpečnosť je tu na maximálnej možnej úrovni a tieto dopravné prostriedky sa nedajú vykoľajiť ako napríklad klasické vlaky. Čo sa týka pohonu, to bude zabezpečovať takéto motokoleso. To vymyslel pán Junický, na to má patent a tým točivým momentom si to bude vyrábať elektrickú energiu na potrebnú na pohyb, čiže hlavný pohyb bude na elektrickú energiu. Naviac na tú celú konštrukciu sa budú budovať aj veterné turbínky a solárne panely a vďaka tomu sa bude vlastne znásobovať výroba tej elektrickej energie potrebnej na pohyb. Čo chcem zdôrazniť pri tomto snímku je práve to komplexné riešenie prostredníctvom tejto dopravy. Doteraz neexistuje žiadna firma na svete, ktorá by nejako komplexne zabezpečovala dopravu po celom svete. Každá jedna sa orientuje len na určitý segment. Napríklad električky alebo metro premávajú len v rámci mestách, čiže je to ako klasická mestská hromadná doprava, ale nerieši sa napríklad vysokorýchlostná alebo na veľké vzdialenosti. Čiže každá jedna spoločnosť, ktorá funguje momentálne v doprave, tak si z toho celého dopravného trhu, z toho celého koláča, keď to tak môžem povedať, berie len veľmi maličkú časť. Preto je tu obrovská medzera na tom trhu a práve tu chce využiť Skyway a chce riešiť komplexne dopravu ako takú cez 5 rôznych typov dopravy. Prvá je mestská doprava, potom nákladná, vysokorýchlostná, potom je turisticko-rekreačná alebo vyhliadková a celkom posledná je hyperrýchlostná doprava. Tá zatiaľ nie je pripravená, tá sa stále len vyvíja. Bude to aktuálne možno nejaké 2-3 roky, čiže ani dnes sa o nej nejako nebudeme baviť. Len aby ste vedeli, pri tej hyperrýchlostnej doprave bude rýchlosť až okolo 1250 km za hodinu a to bude práve na tie veľké vzdialenosti a určite o pár rokov to bude veľmi zaujímavé. Poďme k tým štyrom základným typom, ktoré už sú pripravené a onedlho sa začnú budovať postupne po celom svete v jednotlivých krajinách. Tak nosnou dopravou bude určite mestská doprava. Bude sa riešiť doprava v rámci mestách, hlavne tých väčších, ale aj menších. Trebárs aj doprava z letisk do centra mesta. No a aj mesta, ktoré sú blízko seba vzdialené do tých 200 km. Napríklad u nás by takto mohli byť prepojené mesta, ako sú Košice, Prešov alebo Banská Bystrica, Zvolen a podobne. Rýchlosť veľmi významná, až do 150 km za hodinu, v priemere okolo tých 70-80, čo je veľmi slušné a nedá sa to absolútne porovnať so súčasnými pomalými rýchlosťami, keď sa bavíme o automobilovej doprave, kde priemer v tých väčších mestách nie je ani 30 km za hodinu, tak určite tá rýchlosť bude veľmi dôležitá.
A keď sa pozrieme komplexne na Skyway, tak sa bavíme o najrýchlejšej, najlacnejšej, najbezpečnejšej, najspoľahlivejšej a najekologickejšej doprave, aká kedy bola vymyslená. Má to veľmi veľa výhod, postupne ich budem odkrývať, ale toto sú také tie hlavné vlastnosti, ktorými sa táto nová inovatívna doprava vyznačuje. Čo sa týka toho podstatného faktu, tak je úplne jedno, koľko aut bude na cestách. Tí ľudia, ktorí budú využívať tento nový typ dopravy, tak sa veľmi rýchlo dostanú z bodu A do bodu B. Čo sa týka tej nákladnej dopravy, tak rýchlosť tiež veľmi významná, až 120 km za hodinu. A budú sa prepravovať takmer všetky tovary alebo materiály, či sú to tuhé látky, sypke, kvapaliny, plyny, aj nebezpečný chemický tovar, alebo aj rôzne nerastné suroviny, čiže takmer čokoľvek sa na tom bude dať prepravovať, samozrejme o rôznych rozmeroch, aj komplet celé palety alebo celé kontajnery. Práve tá kontajnerová trať sa už stavia v Emirátoch a tam sa bude aj certifikovať. Čo sa týka vysokorýchlostnej trasy, tak rýchlosť tých 500 km za hodinu, neskôr aj viac, a práve vysokorýchlostná aj nákladná doprava sa vyznačujú hlavne tým, že to bude budované na veľké vzdialenosti, kľudne aj 10 000 km a aj viac, takže sa prepoja aj od seba ďaleko vzdialené mesta, respektíve jednotlivé štáty či celé kontinenty, treba z Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Ja verím, že sa raz dočkame aj trate priamo z Číny až k nám do Európy a tie tovary, ktoré sa teraz vozia na tých obrovských lodiach a trvá to 2-3 mesiace, niekedy aj pol roka, tak sa k nám dostanú za pár dní a s oveľa nižšími nákladmi a aj nebudeme znečisťovať to životné prostredie, ktoré tieto lode, ktoré sú hockedy už aj v dezolátnom stave, tak veľmi znečisťujú tie moria a tie oceány. No a štvrtý typ je turisticko-rekreačná alebo vyhliadková. Tá má podobné vlastnosti ako tá mestská, čiže tiež rýchlosť do 150 km za hodinu, vzdialenosť do 200 km. Budú rôzne modely. To, čo vidíte pred sebou, to sú reálne fotky. Samozrejme, že už to aj jazdí. Tento model je pre dvoch ľudí, ale bude aj pre štyroch ľudí. No a hlavne na tie krátke vzdialenosti na rôznych miestach, ako napríklad na vyhliadkové miesta, obhliadky miest. Bude to treba v parkoch postavené, alebo v zoologických záhradách, v rôznych komplexoch. Aj nejaké dve dedinky takto môžu byť medzi sebou prepojené. Môže to ísť cez hory, cez jazera, cez potoky. Takže to využitie bude veľmi pestré a bude sa to dať aj prispôsobiť podľa jednotlivých individuálnych požiadaviek tých objednávateľov. Či už to budú konkrétne krajiny alebo aj nejaké firmy, tak sa to presne prispôsobí podľa tých požiadaviek. Na to, aby toto celé mohlo vzniknúť a aby vlastne mohla byť táto doprava budovaná už v ostrej prevádzke, tak bolo potrebné vybudovať ekotechnopark, kde vlastne sa postavili testovacie trate. Prebehla tam z časti aj certifikácia. No a tým pádom, že tá certifikácia dopadla úspešne, tak teraz už nič nebraní tej reálnej výstavbe v jednotlivých krajinách a potom postupne po celom svete. Tento ekotechnopark je postavený v Bielorusku, začal sa stavať v roku koncom roka 2015. Je to na rozlohe 36 hektárov a sú tam tri trate. Nákladná trasa je celkom naľavo, v strede je mestská trasa a na boku je vysokorýchlostná trasa. Ešte vám pridám dole do chatu jedno veľmi pekné videjko, taká výstižná prezentácia, ako to celé bude vyzerať, respektíve už vyzerá.
Väčšina záberov sú skutočné práve z tohto ekotechnoparku. Najviac záberov je z tej strednej trate, tej mestskej, ktorá bola prvá dokončená a je už aj certifikovaná. Takže potom odporúčam každému, kto prvýkrát dnes počuje o tejto doprave Skyway, aby si po tomto webinári klikol na to video a aby si to pozrel, lebo vždy bude platiť, že je lepšie raz vidieť ako stokrát počuť. Čo sa týka obrázkov, tak tieto obrázky zachytávajú ten historický vývoj v čase. Ako som povedal, začalo sa to všetko budovať koncom roka 2015. Najprv sa začali dávať tie hlavné piliere. No a už o rok na to, v novembri 2016, bol prvýkrát spustený do prevádzky ten dvojmiestný malý model pod názvom Unibike. Následne v máji 2017 bol pustený tento 14-miestný unibus pre mestskú dopravu. No a teraz už celkovo firma má vyvinutých nejakých 9 dopravných prostriedkov. Väčšina z nich je aj certifikovaných, takže najviac práce sa práve spravilo za posledné 3 roky. Mne sa veľmi páči, že spoločnosť Skyway sa pravidelne zúčastňuje na rôznych výstavách, konferenciách a iných udalostiach spojených s dopravou. Konkrétne aj teraz, čo máte pred sebou záber, tak je to fotka z výstavy Inotrans, ktorá sa koná každé 2 roky v Berlíne. Je to najvýznamnejšia výstava ohľadom koľajových systémov. Skyway sa na tejto výstave zúčastnil už druhýkrát. Prvýkrát to bolo v roku 2016, kde boli odprezentované ten dvojmiestný unibike a 14-miestný unibus pre tú vyhliadkovú a mestskú dopravu. Tam prvýkrát o sebe Skyway dal svetu vedieť, že niečo také sa buduje a aj bude sa to zavádzať v najbližších rokoch. No a tento Inotrans, ktorý bol v septembri minulého roku 2018, tak už bol úplne v inom svetle z pohľadu Skyway. Tam priniesli, respektíve doviezli tento vysokorýchlostný model, ktorý je fakt luxusný dopravný prostriedok. Má to napríklad také vychytávky, ako je masáž sedadla, vyhrievanie sedadla, klíma sa tam dá nastaviť, osvetlenie. Každý má pred sebou dotykovú obrazovku, kde si ten cestujúci vie pustiť nejaký najnovší film alebo obľúbenú hudbu. Taktiež tam je webkamera, čiže bude v tom internet. Ten cestujúci sa vie spojiť s rodinou, keď pôjde na dovolenku a podobne. Čiže všetky tie najnovšie technológie tam sú zakomponované, či sú to rôzne kamerové systémy, radary, senzory, GPS, Wi-Fi a tak ďalej. Takže všetky tieto veci to bude mať. Ale najviac toto vozidlo dopravné upútalo práve tým dizajnom. To vyzerá skoro ako taká vesmírna raketa. Bola jeden článok v médiách, že Bielorusi priviezli do Berlína raketu, tak fakt, že upútali pozornosť celého sveta a aj toto dopravné vozidlo, tento dopravný prostriedok určite výrazne pomohol spropagovať celý projekt a ja som rád, že ako sa to celé vyvíja, pretože teraz už nie je otázka o tom, že či tu Skyway bude, ale otázka je len, kedy sa presadí a v akom veľkom rozmere. Čiže asi toľko k tomu. Na tej výstave Inotrans bol vystavený aj ďalší dopravný prostriedok, trojsekciový Unicar. Ten bude slúžiť na mestskú dopravu a sú tam miesta len na sedenie. Do každej sekcie vojde 6 ľudí, čiže konkrétne ten trojsekciový je pre 18 ľudí. Ale tých sekcií môže byť za sebou aj viac. No a ďalšou významnou udalosťou minulého roka bol Ecofest. Poradí už tretí ročník. Koná sa stále
v tom ekotechnoparku v Bielorusku, v mestečku Marina Gorka. Tento posledný ročník bol výnimočný najmä tým, že nielen, že už sme všetci videli tú technológiu v prevádzke, čiže ako to tam jazdí, lebo to už bolo aj v roku 2017 odprezentované, ale výnimočné bolo to, že vyše 2000 ľudí z celého sveta dostalo možnosť sa na tom previesť prvýkrát v živote. Väčšina z ľudí fakt doteraz takú možnosť nemala a svojím spôsobom písali aj históriu tohto projektu. Pre mňa to už bola druhá jazda, takže trošku iné pocity a o to viac som si užíval tú atmosféru, že fakt tí ľudia si to užívali a väčšina bola doslova nadšených, ako, pomaly ako keby leteli aj na vesmír. Ale určite sa bavíme o prelomovej revolučnej doprave, ktorá môže absolútne zmeniť tie dejiny dopravy, aké sú. Najväčší taký vynález tej doprave za posledné dlhé obdobie bolo naposledy, keď začali lietať lietadla. Odvtedy sa nič také výrazné nestalo. No a ja verím, že práve táto doprava bude ďalší taký veľký medzník z pohľadu tej dopravy. Čo bolo ďalej zaujímavé na tom Ecofeste, tak bol napríklad aj takýto dron, pretože tento dron bude pomáhať pri výstavbe tých už jednotlivých tratí, hlavne v tých ťažko dostupných terénoch. Je to svetový unikát, doteraz tiež žiadna firma na svete nič podobné nezostrojila. Je to prerobený vrtuľník K-26 a výnimočný je v tom, že dolet to má až 3,5 hodiny a nosnosť takmer 1,5 tony. V tomto, tým, že to je dron a je to normálne ovládané ovládačom, nebude tam žiaden pilot sedieť a podobne, tak s takýmito parametrami ešte nikto nezostrojil žiaden podobný dron. Taktiež sme tam mohli vidieť ďalší nový dopravný prostriedok, čiže určite väčšina ľudí, ktorí boli v tom ekotechnoparku cez ten Ecofest, bola veľmi spokojných, boli nadšení a sú radi, že môžu podporovať tento projekt. Či už ľudia, ktorí sú v projekte 3 roky alebo aj viac, alebo aj takí, ktorí sú v projekte ešte len krátkodobo, len zo pár týždňov alebo mesiacov. Ja som veľmi rád aj za ďalšiu vec, za to, že osobne poznám všetkých tých najvýznamnejších ľudí, čo sa týka tejto dopravy. Trikrát sa mi už podarilo stretnúť aj priamo s pánom Junickým. Raz to bolo v Berlíne a dvakrát v Bielorusku. Čiže fakt zaujímavý človek a veľmi taký charizmatický. Dá sa povedať génius vo svojom obore. A ja som najšťastnejší práve z toho hľadiska, že on to celé zastrešuje a že fakt chce pomôcť jednak vybudovať tú dopravu, zlepšiť tú dopravnú situáciu v jednotlivých krajinách, pretože hlavným cieľom spoločnosti Skyway je vlastne zlepšiť tú dopravnú infraštruktúru, odľahčiť ju, aby neboli preplnené cesty a aby neboli ďalšie problémy, ktoré sú v tej doprave. Ale taktiež na druhej strane chce aj pomôcť ľuďom. A aj vďaka tomuto projektu im dáva možnosť, ako si môžu zarobiť a aj veľmi slušné a neskôr aj veľké, veľké peniaze. Čiže určite je to aj o peniazoch, ako skoro všetko. Ak sa na to pozrieme z hľadiska toho, že v doprave sú veľké peniaze, plus cez tú nákladnú dopravu sa podporí aj svetový obchod medzi krajinami. Tak práve v týchto dvoch odvetviach, obchod a doprava, tak tam sa bavíme o obrovských peniazoch a aj to je jedna z tých hlavných vecí, prečo to má celé taký obrovský potenciál a ja osobne verím, že Skyway bude do 15-20 rokov, ak nie úplne najúspešnejšou firmou na svete zo všetkých,
tak minimálne v tom rebríčku top 10 bude. Som o tom presvedčený. O mnohých veciach ešte ani my netušíme, čo už sa dlhšie zaoberáme týmto projektom, ale o veľa veciach vieme. To nie je len o tej doprave, ale o x ďalších veciach a činnostiach, ktoré oni robia a vyvíjajú, ktoré sa buď priamo, alebo aj nepriamo dotýkajú tej dopravy. Čiže o tom nebudem hovoriť, lebo to by sme rozoberali už veci, ktoré nepatria medzi tie základné informácie. Ak potom niekoho budú zaujímať také ďalšie veci, tak nie je problém sa dostať k tým informáciám, pretože na internete je veľa tých článkov dostupných. Väčšina vecí je verejnosti dostupných. Nie, samozrejme, aj tu sú nejaké utajované veci, ale tie najdôležitejšie veci sú bez problémov zverejňované. Veľkou konkurenčnou výhodou tejto inovatívnej dopravy je napríklad aj to, že na každú kolejnicu vieme naraz nainštalovať akékoľvek dva typy dopravy. Či napríklad tu z vrchu je vysokorýchlostný systém a zo spodu v popredí je mestský, alebo vzadu je zo spodu nákladný systém, tak tým, že sa využíva závesný systém, že je to zo spodu zavesené a návesný systém, tak šetria sa náklady a prináša to veľkú výhodu. Toto tiež nevie ponúknuť žiadna iná spoločnosť alebo nejaký iný dopravný systém, pretože buď sú nadzemné dráhy, ktoré sú že so závesným systémom alebo s návesným, ale nikto to nemá z oboch strán ako Skyway. Ďalšia vec, že na tú jednu kolejnicu vieme nainštalovať akýkoľvek z tých štyroch základných typov. Samozrejme, že to pôjde obojsmerne. A čo je tiež dôležité, že bude tu aj nadväznosť so súčasnými dopravnými systémami. To, že tu príde Skyway a že o tých 10-15 rokov možno bude, nie že možno, ale ja verím, že určite, bude nosnou dopravou a ľudia sa budú prepravovať hlavne týmto novým typom, touto novou technológiou, ale určite tu budeme mať aj autobusy, aj vlaky, aj auta, aj lietadla. Čiže tu ide aj o tú prepojenosť a o tú nadväznosť tých jednotlivých dopravných systémov medzi sebou. Pretože o tomto celom je tu. Nie je cieľom zničiť všetky ostatné súčasné fungujúce dopravné systémy, ale aby sa to pekne všetko poprepájalo a navzájom doplňalo. To je hlavný cieľ. No a keď už som spomínal viackrát ten arabský svet, tak tento obrázok to jasne dokladuje, že túto dopravu vieme postaviť aj na tej púšti, kde sú nehostinné podmienky, rôzne napríklad tie piesočné búrky alebo tie extrémne horúčavy, vysoká prašnosť a tak ďalej, tak na mnohých miestach nevedia postaviť ani asfaltové cesty, ani železnice a už vôbec nie nejaké metro alebo nejaké ďalšie dopravné systémy. Ale Skyway dopravu vedia postaviť, pretože nie je potrebné budovať ani inžinierske siete a tá konštrukcia je veľmi jednoduchá a aj lacná na tú výstavu. No a ešte som len raz spomenul hľadisko ekológie, ale tiež chcem zdôrazniť, že Skyway doprava je jediná doprava, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. To znamená, že nebude nejako znečisťovať životné prostredie. Ak si odmyslíme celú tú estakádu, celú tú konštrukciu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. Aj vďaka tomu je možné to postaviť či v korytách riek, alebo potokov. Dokonca aj v chránených územiach, kde je zakázaná každá jedna doprava, tak Skyway sa bude dať postaviť, pretože
nebude znečisťovať to životné prostredie. Čiže aj môže ísť takáto doprava ponad les, ponad nejaké pohorie a tak ďalej, v rôznej výške. Tie dôsledky plošného zavedenia sa dajú rozdeliť do dvoch hlavných skupín, a to sú sociálne a ekologické. Čo sa týka tých sociálnych, tak samozrejme, že sa zvýši zamestnanosť, zvýšia sa príjmy do štátneho rozpočtu. Celkovo to bude mať veľmi priaznivý vplyv na ekonomiku tej danej krajiny, kde sa bude stavať. No a pre nás občanov sa aj zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva. To nás zaujíma najviac, aby sme sa mali lepšie, budeme sa rýchlejšie prepravovať do práce, lacnejšie, čiže svojím spôsobom vieme takto získať aj ten drahocenný čas, ak napríklad namiesto 2 hodín denne dochádzania budeme dochádzať do práce napríklad len hodinu. Táto doprava by bola ideálna aj pre naše hlavné mesto Bratislavu, kde majú už teraz obrovské problémy, hlavne v tej špičke ráno, ak idú ľudia do práce, alebo potom po obede a pod večer, keď sa z nej vracajú, tak ako náhle by sa vybudovala taká sieť tejto mestskej dopravy v rámci tej Bratislavy, tak by to veľmi pomohlo, pretože tam nie sú žiadne obmedzenia alebo nejaké prekážky, žiadne kruhové objazdy, žiadne semafory, žiadne obmedzujúce limity rýchlosti a tak ďalej. Takže ja verím, že sa tejto dopravy dočkáme aj u nás na Slovensku. No a čo sa týka tej ekológie, tak nehrozia tu žiadne nejaké výfukové plyny alebo posypové soli na cestách, ktoré sú aktuálne hlavne v zime. Taktiež treba za mikročastice z poškodených pneumatík a nejaké ďalšie veci, ktoré znečisťujú životné prostredie, ale tiež veľmi podstatný fakt, že táto doprava nejako nebude obmedzovať ani zvieratá. Tie sa budú môcť voľne pohybovať popod tie trate, a to je tiež dosť dôležité, pretože ak napríklad sa stavajú diaľnice, tak tie zvieratá, ktoré na tom území fungovali, tak po tej výstavbe tej diaľnice automaticky musia zmeniť revír, pretože ich územie už je zastávané. A to je ďalší dôležitý fakt k tomu, čo spomínal aj pán profesor Stanek vo svojej prednáške, jeden z najuznávanejších ekonomov na Slovensku, že ak sa postavia cesty asfaltové, to je jedno či prvej triedy alebo diaľnice, tak tam zostanú na stovky rokov. A ak aj sa tá cesta už nebude využívať, tak sa nedá preniesť niekde na iné územie. Ale takéto trate sa preniesť budú dať. A budú sa dať oveľa jednoduchšie nejako demontovať. A tieto trate sa budú stavať na stovky rokov. Čiže táto doprava, ja verím, že tu bude ešte dlho aj po nás. A je to hlavne aj pre tie ďalšie generácie. A s tou dopravou súvisia aj líniové mestečka, o tom si tiež o chvíľu povieme viac. No a teraz sme pri ďalšom veľmi dôležitom faktore, a to je otázka bezpečnosti. To je jedna z kľúčových vecí, pretože ročne na cestách zomrie už okolo 1,5 milióna ľudí a až vyše 50 miliónov ľudí má rôzne trvalé následky kvôli všetkým možným dopravným nehodám a nešťastiam, ktoré sa stávajú vo všetkých možných dopravách, ktoré využívame. A tieto čísla sú veľmi vysoké. A práve z ďalších takých hlavných cieľov spoločnosti Skyway a tohto projektu je začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Pretože ak sa bavíme o doprave Skyway, bavíme sa o nulovej nehodovosti. Dokonca v porovnaní s tou automobilovou dopravou bude až 10 000 krát bezpečnejšia. A odkiaľ také vysoké číslo? Úplne jednoducho, tri hlavné dôvody. Poprvé, keďže väčšina tej dopravnej infraštruktúry sa organizuje po zemi, tak nehrozí tu žiadna zrážka či s autobusom, vlakom a s autami,
pretože väčšina tých dopravných prostriedkov jazdí po zemi a toto bude nad zemou v rôznej výške. Lietadla sú zase veľmi vysoko, čiže tam tiež nehrozí nejaká zrážka. Po druhé, taktiež nehrozí zrážka s chodcami. Hej. Oni môžu ísť chodci cez prechod prechodcov, ale toto bude nad nimi, čiže nemôže ich to nejako zraziť. Tiež je dosť veľa nehôd, že aj na prechode zrazí auto človeka, väčšinou to dopadne veľmi zle. No a tretí dôvod, že nehrozí ani žiadna zrážka so zvieratami. Aj u nás sa stáva bežne, že skočí srna, diviak, jeleň, pes, mačka, hoci čo a nehovorím, že často sú katastrofálne následky, ale aj tu sú aj také prípady. Čiže to je tiež jeden z faktov. Čiže už len tým, že to bude na tej druhej úrovni, sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. No a tým, že tam je aj ten špeciálny systém proti vykoľajeniu, tak aj to zvyšuje bezpečnosť minimálne 10-násobne. Takže fakt sa bavíme o najbezpečnejšej doprave, aká kedy bola vymyslená. Teraz už pomaličky prechádzame k jednotlivým projektom, pretože ten záujem o túto dopravnú technológiu je veľmi veľký a stále väčší a väčší. V podstate zo všetkých kontinentov sveta. Na ľavej strane máte vypísané všetky výhody, ktoré nám Skyway doprava prináša. To, že sú tam nízke náklady na výstavbu, aj na prevádzku som spomínal. Nepovedal som napríklad, že celý ten systém bude plne automatizovaný. Že tam dokonca nebude sedieť ani šofer, všetko bude ovládané počítačmi a satelitmi. A tých výhod je tu veľa, vysoká rýchlosť, žiadne negatívne vplyvy na človeka alebo na zvieratá. Ale je veľmi dôležitý aj posledný bod, rýchla návratnosť investície. To zaujíma samozrejme hlavne investorov, že za aký čas sa im vrátia tie náklady, ktoré do toho budú musieť na začiatku investovať. Tak pri mestskej doprave sa bavíme o návratnosti len nejaké 3 roky a pri vysokorýchlostnej doprave by to malo byť okolo 7 rokov. Čo sú veľmi dobré doby návratnosti v porovnaní trebárs s výstavbou diaľnic, železníc alebo metra, ktoré sú veľmi drahé a tam doba návratnosti je 15, 20, 30 a niekedy aj viac rokov. A aj to je jeden z hlavných dôvodov, prečo máme tú dopravu v takom dezolátnom stave, ako máme. Ak by to bolo všetko lacnejšie, tak určite tá doprava by vyzerala úplne ináč. A to ešte, keď sa pozrieme na situáciu, ako sa u nás stavajú diaľnice, tak to ani radšej nechcem rozoberať. A máme aj nové, inovatívne, iné typy dopravy, ako je Skyway, napríklad magnetické levitujúce vlaky, ale to je príliš drahé. Výstavba 1 kilometra, čo sa týka trati Skyway, bude stať okolo 1,5 až 3 milióny dolárov, hovorím na kilometr. Ale napríklad tie magnetické levitujúce vlaky, tak majú náklad na kilometr 50 až 70 miliónov. Čiže je to tiež zaujímavá technológia, no ale je tak predražená, že si to nemôže dovoliť skoro žiadna krajina. Takže toľko k tým technológiám. No a tu pred sebou vidíte líniové mestečko, čo je vlastne celý taký komplex. Momentálne majú v tom Abu Dhabi len taký púštny ostrov. Celé sa to dá zazeleniť a vybuduje sa mestský komplexný dopravný systém, kde to všetko medzi sebou bude poprepájane aj s pevninou. A tie piliere, ktoré budú zároveň prestupné stanice a polifunkčné budovy, tak vlastne budú slúžiť aj na to, že tam sa bude bývať. Čiže bude to spojené aj s developerskými projektami a to bude ďalší príjem pre firmu. Aj tie drony sa budú predávať, aj ďalšie rôzne monitorovacie zariadenia, potom automobily napríklad pre zdravotne postihnutých, také tie elektromobily, tak by som to povedal. A ďalšie
ďalšie produkty, ktoré nebudem rozoberať do podrobna, ale tých príjmov spoločnosť bude mať viacero. Jednak z prepravy tovarov a materiálov, samozrejme z prepravy ľudí, potom z výstavby, z tých developerských projektov, čiže tých príjmov tu bude viac než dosť. No a čo sa týka tých líniových mestečiek, inak povedané smart cities alebo inteligentné mesta, tak tam bude prevládať hlavne príroda, zeleň, nebudú tam asfaltové cesty, respektíve ak áno, tak úplne v minimálnej miere. A bude tam prevládať taký čistejší, zdravší a lepší svet, hlavne pre tie ďalšie generácie. Čiže ak tu chceme niečo také zanechať, tak je určite dobre podporovať túto myšlienku tejto novej inovatívnej dopravy. No a samozrejme, ak je možnosť, tak aj to finančne podporiť. Nie len preto, aby také niečo mohlo vzniknúť, ale samozrejme, že človek z toho bude neskôr aj veľmi slušne profitovať. O chvíľu sa k tomu dostaneme. No a tých projektov už je viacero rozpracovaných po celom svete. Pred sobou vidíte ďalší z nich pre mestečko, respektíve pre mesto Petrohrad v Rusku, kde sa plánuje prepojiť letisko so zastávkou metra, čiže aj tu vidno nadväznosť na tie súčasné dopravné systémy, konkrétne tu na metro. Potom, čo sa týka Austrálie, tam je veľký nadšenec a hlavný človek, ktorý má na starosti Austráliu, tento pán Rod Hook, ktorý bol ministrom dopravy Južnej Austrálie a hlavne vďaka nemu už bola založená dcérska spoločnosť Skyway Transport Austrália. Práve pán Hook je jej riaditeľom, čiže tým, že bol ministrom, tak má veľké skúsenosti s realizáciou rôznych projektov v tej Austrálii a naviac ja je vlastníkom a majiteľom veľkej stavebnej spoločnosti Rod Hook & Associates a tým pádom sa aj bude priamo spolupodieľať na výstavbe v Austrálii. Čiže sú projekty v Austrálii, v Indii, potom Filipíny, Mongolsko, Indonézia, Japonsko prejavilo záujem, Turecko, Švajčiarsko, Rusko, Bielorusko, Uruguay, Brazília, Chile, Argentína, Peru, USA, Kanada, z Afriky, Nigéria, Pobrežie slonoviny, Kenia, no a celý arabský svet. To sú krajiny okolo Perského zálivu, Bahrajn, Kuwait, Katar, Oman, Saudská Arábia, Spojené arabské emiráty. Čiže fakt skoro celý svet má záujem o túto dopravu. Samozrejme, v niektorých krajinách bude viac tých projektov, v niektorých bude menej. Všetko sa bude budovať postupne. Ani spoločnosť Skyway nevie narastávať na stovkách miestach. Možno o tých 10 rokov to už bude možné, ale teraz nie. Takže najprv bude pár projektov sa realizovať, potom to budú desiatky a až potom stovky projektov. Takže samozrejme bude na tom participovať neskôr aj veľa firiem a veľa ľudí, takže určite vzniknú aj nové pracovné príležitosti. Takže tento projekt má veľkú budúcnosť a najväčšie také výhliadky sú momentálne v Emirátoch. Tu máte aj dôkaz, že to podporujú aj tí najvplyvnejší ľudia priamo v tých Emirátoch. Konkrétne tento pán je to premiér, čiže predseda vlády a viceprezident Emirátov. A pred ním sedí jeho syn, korunný princ. Takže sú to dvaja z tých najvplyvnejších ľudí v Emirátoch. Samozrejme veľmi bohatí. No a aj preto sa začalo už budovať tie trate v Emirátoch. Pôvodne sme sa tam mali ísť pozrieť v apríli tohto roku.
ale podľa posledných správ by sa to malo o mesiac posunúť, čiže v máji ja verím, že osobne sa tam pôjdem pozrieť na tú výstavu, tak potom aj na tomto webinári budem ukazovať už reálne zábery, ktoré spravím ja. Verím, že toľko stačí k tým Emirátom. Poďme k tým certifikačným veciam a dôležitým dokumentom. Prvý z nich bolo strategické uznanie technológie Skyway priamo od Ministerstva dopravy Ruskej federácie, ktoré konečne 11. februára roku 2016 uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Čiže pán Junický sa po 39 rokoch konečne dočkal uznania aj od vlastnej krajiny, čiže od Ruska. A nie od hociakej inštitúcie, ale priamo od Ministerstva dopravy Ruskej federácie. Spoločnosť už za svoju činnosť získala viacero významných certifikátov, či sú to napríklad ISO 9001, 14001 a ďalšie, ale tie kľúčové boli tie certifikáty už za jednotlivé dopravné prostriedky. A prvé boli certifikované Unibike, to je ten dvojmiestný, a Unibus 14-miestný, a bolo to k 15. decembru roku 2017. Odtedy bolo certifikovaných ďalších, myslím, že 6 dopravných prostriedkov a zostáva teraz už certifikovať len ten posledný vysokorýchlostný model, kde najprv sa musí dokončiť tá dráha v Emirátoch, tá trať, ktorá sa tam stavia, a malo by to byť certifikované do konca tohto roka. Tak verím, že som poukázal postupne na všetky výhody, čo táto doprava, táto nová technológia prináša nám, cestujúcim, čiže ako to zmení tú dopravu. No a teraz sa poďme pozrieť aj na tú ďalšiu príležitosť, ktorá tu je. A to je, že každý môže finančne podporiť tento projekt. Samozrejme podľa toho, koľko uzná on za vhodné. Všetko tu je na dobrovoľnej báze. Je to spravené cez systém Crowd Investingu, čo je po slovensky kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. Takže teraz sa zbierajú finančné prostriedky od ľudí, predávajú sa balíky podielov, čiže je tu priamo majetková účasť v spoločnosti Skyway. Čiže všetci, čo to podporujeme, sme spoluvlastníci danej technológie, spolupodielníci. No a rozpredávajú sa tie balíky podielov s tým, že ako náhle firma bude zisková, čiže bude reálne zarábať, tak sa zaväzuje vyplácať dividendy, čo je podiel na zisku, všetkým svojim investorom. Čiže všetkým ľuďom, ktorí podporujú tento projekt v tejto fáze. Momentálne sme už v polovici 13. etapy, celkovo je 15 etap, čiže už sme blízko toho konca, no a do konca tohto roku sa má celý ten crowd investing v takejto podobe, ako je teraz, uzavrieť a potom už nikto nebude môcť vstúpiť do toho holdingu, pretože my investujeme priamo do holdingu, čo je vlastne skupina spoločnosti. No poďme sa teraz pozrieť na tie konkrétne balíčky. Pred sebou vidíte špeciálne balíčky. Buď sa investuje trikrát po $1000, každý mesiac po $1000, to je veľmi zaujímavý balíček a je tu aj zaujímavý diskont. Alebo potom dvakrát $300, ideálne dať naraz, $600, potom to má väčšiu výhodu. Ale ja sa pristavím pri dvoch hlavných možnostiach, a to sú balíčky podielov buď na splátky, alebo zaplatené jednorazovo. Najviac predávané sú tie splátkové balíčky, pretože tu je veľká výhoda, že netreba dať celú investíciu naraz, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Sú 4 základné balíky, ktoré sú dostupné takmer pre každého, pretože investícia tu začína
pri sume 25 dolárov za mesiac, čo je nejakých 22 eur. Alebo potom druhý balík je 50, 100 a 200. No a potom sú aj 4 ďalšie pre väčších investorov, kde sa spláca 500 mesačne, 1000, 2500 alebo aj 5000 dolárov mesačne. Ja sa pristavím pri tom 200 dolárovom balíčku mesačnom, pretože to je najviac predávaný balík na Slovensku a veľmi, veľmi dobrý. Investícia je tam dokopy 2000 dolárov, keďže sa to spláca 10 mesiacov. Všetky tieto balíky, tých 8, tak sa spláca po dobu 10 mesiacov. Čiže nie celý rok, ale 10 mesiacov. Tým pádom 200 krát 10 je 2000 dolárov. Ako náhle to je celé zaplatené, tak ten investor získava 78 tisíc podielov, kde každý jeden podiel má nominálnu hodnotu vo výške 1 dolára. Samozrejme, reálna skutočná hodnota taká ešte nie je, tá je pár centov, ale práve to je na tomto zaujímavé, že teraz vieme tie podiely, to sú vlastne budúce akcie, kúpiť za centové hodnoty a neskôr to budú mať aj dolárové hodnoty, keďže firma plánuje aj vstup na burzu a práve by mala vstupovať s tou vstupnou cenou toho 1 dolára. Myslím si, že je zaujímavý biznis zainvestovať niekde 2000 dolárov a mať z toho potom hodnotu minimálne tých 78 tisíc dolárov, neskôr aj viac, pretože sa očakáva, že čím viac tých tratí sa postaví, čím viac cestujúcich sa bude na tom prevážať a tovarov, tak tým väčšie zisky budú a tým aj bude rásť cena každej akcie. Ešte tu vidíte uvedené, že diskont, to je inak povedané koeficient alebo zľava po slovensky. To číslo vyjadruje, koľkokrát lacnejšie kupujeme ten daný podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže tu pri tomto balíku je zľava až 39 násobok. Čiže to nie je 39%, ale 3900%. Hej, lebo krát 100. Čiže samozrejme to sa nedá vôbec porovnávať s nejakými klasickými finančnými produktami, kde sa bavíme o zopár percentách ročne. Ja nehovorím, že toto bude otázka, že to zhodnotenie bude do roka, určite to bude trvať pár rokov, ale nie 20-30 rokov, ako si niektorí ľudia myslia. Naviac sa tu dá získať aj bonus 2000 podielov, a to vtedy, ak je na začiatku zaplatená dvojitá splátka. Čiže dokopy by to bolo 80 tisíc podielov, ak sa zaplatí 400 dolárov prvý mesiac a potom sa to mesiac skôr spláti tým pádom. A diskont by bol vtedy presne 40. Čiže 40 násobná zľava. Čo sa týka tých jednorázových ponúk, tak tie sú hlavne pre väčších investorov, respektíve pre veľkých, rôzne firmy alebo podnikatelia si vedia zaobstarať tieto balíky. Investícia je tu 25 tisíc, 50 tisíc, 100 tisíc alebo aj 150 tisíc dolárov. To samozrejme už sú vysoké sumy. Ale jednorazovo sa dá nakupovať aj z takej tabuľky a tam je minimálna investícia 15 dolárov a dá sa kúpiť aj za 500, za 350 a rôzne sumy. Čiže tieto sú dostupné samozrejme pre všetkých. Poďme sa ešte pozrieť na tie čísla, že odkiaľ sú tie čísla, tak celé to duševné vlastníctvo, celá tá technológia, všetky patenty, ktoré vlastní pán Junický so svojím tímom a celé to know-how, čo to vlastne prináša, tak má hodnotu 400,8 miliardy dolárov. A presne toľko je aj podielov, preto je každý jeden podiel s nominálnou hodnotou 1 dolára. Je to uvedené aj na certifikáte. Investuje sa priamo do holdingu cez Euroasian Rail Skyway Systems Holding a následne je daný investor zapísaný aj do registra všetkých investorov, ktorý je v súlade s britským právom. Nie je to verejný zoznam, je tam zabezpečená ochrana investora. Všetko to je samozrejme legálne a právne podchytené. Sú tri dôležité zmluvy. Klientská zmluva, investičné memorandum a konvertibilná zmluva. Čiže tam sú všetky tie veci
z toho právneho hľadiska zabezpečené. K tomu už len poviem, že už teraz je vyše 400 tisíc investorov z celého sveta, z vyše 200 krajín a toto číslo samozrejme každým dňom rastie. No a aj Skyway ešte stále patrí do fázy startupu, čiže to je ešte pred tou finalizáciou toho výskumu a toho presadenia na trhu. A aj preto je tá investícia teraz najvýhodnejšia. Všetky firmy, ktoré pred sebou vidíte, tak tiež išli touto cestou. Samozrejme, dopredu nikto nevie presne povedať, že do akej miery sa ten, ktorý projekt alebo firma presadí. Teraz to už spätne vieme hodnotiť pri týchto firmách, ale treba sa pozerať na fakty a hlavne na ten potenciál, aký tu je z hľadiska toho Skywayu, pretože ak sa pozrieme napríklad na ten Google, kde investícia $10 za 16 rokov priniesla 100 tisíc dolárov, tak to je obrovské zhodnotenie. Taktiež obrovské zhodnotenie je napríklad aj pri spoločnosti Apple, kde jeden z vlastníkov, volal sa Ron Wayne, odpredal svoj podiel za vtedajších $800 a ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu až okolo 55 miliard dolárov. Takže asi neurobil úplne múdre rozhodnutie, ale ako sa hovorí, každý si je strojcom svojho šťastia a osudu, tak záleží aj na vás a iba na vás, ako vnímate celý tento projekt, celú túto myšlienku, či v tom vidíte príležitosť a cítite ten potenciál, čo to má a vidíte v tom zmysel a chcete to podporiť a urobíte všetko preto, lebo bežná vec je, že ľudia hovoria, že nemajú peniaze, ale tie peniaze vždy sa dajú pozhaňať, ak človek veľmi chce. Alebo poviete, že nie je to zaujímavé a budete žiť taký život ako doteraz. Takže z mojej strany je to všetko. Prajem všetkým správne rozhodnutia. Teraz je priestor na otázky. Ak sa chcete niečo spýtať, tak kľudne dole do chatu. Verím, že bolo všetko zmysluplné a nič nejako komplikované. Že to dávalo hlavu aj petu, respektíve, že to malo hlavu aj petu a že to dávalo celé zmysel. Ak nie sú otázky, tak ja vám ďakujem za pozornosť. No a prajem ešte príjemný zvyšok dnešného večera. A s niektorými sa možno uvidím aj v budúcu stredu znova o 8. Tak krásny večer a dovidenia, do počutia.